Hello guys, vítam vás tu, ukážem dneska u ďalšieho tutoriálu a zo série ukážka modpacku a dneska to bude z modpacku Technic Pack, na ktorý sa budeme pozerať celú túto sériu a budeme si ukazovať veci, ktoré sú v ním. Čiže dneska to bude ukázanie všetkých strojov. Tak, ukážeme si od úplného začiatku. Prvý je generátor, ktorý generuje elektriku do všetkých strojov. Ďalší je solárny panel, ktorý tiež vytvára elektriku do všetkého videnia. Ďalej pokračila furnejska, ďalej je macerátor a extraktor, kompresor, elektrolyzer, recyklátor a mass fabrikátor. Pozrieme sa, čo všetko robia. Elektrická furnejska je jak normálna furnejska, kamenná alebo železná, len je trochu rýchlejšia a idú do nej dávať upgrady. Ďalej je macerátor, ktorý drtí a robí prášky, keď dáte tam napríklad železný ingot, robí vám jeden prášok, keď tam dáte železnú rudu, urobí vám dva prášky a idú tiež do neho dávať upgrady. Ďalej je extraktor, do ktorého keď vložíte can of water, tak can plný vody, tak urobí z neho si myslím nejaký olej alebo niečo také. To je taká plnička. Ale potom je kompresor, ktorý komprezoruje, čiže tlačí, spojuje do guľôčok. Ďalej je elektrolyzer, ktorý robí toto isté ako extraktor, ale keď tam vložíte ten olej, tak vám robí z toho taký vylepšený olej, z ktorého sa robí brnenie a obvody. Potom je recyklátor, do ktorého keď dáte kameň, urobí vám skrep a ten skrep dáte do mass fabrikátoru, urobí vám UU meter. A z UU metru sa robia nejaké veci. Tak, to by bolo všetko z tohoto videa, z týchto našich strojov úplne základných. A ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúcej. Čaute, playery!